kraslice, veľkonočné korbáče, bahniatka, levanduľou naplnené vrecúška a hračky, medovníčkové vajíčka, vyšívané obrusy, ozdoby a dekorácie z prútia, keramika, píšťalky. To všetko mohli okoloidúci obdivovať na prievidských trhoch a tiež sa inšpirovať pri výrobe vlastných kraslíc. Tieto kraslice sú vyrobené technikou obtáčania vyšívacou bavlnkou. Je to vlastne technika, ktorá nahrádza starú, voľakedajšiu techniku a bolo to obtáčanie prírodným materiálom, sitinou, bola to vlastne dužina rastlín. No ale teraz novodobé kraslice si vyžadujú farebnosť, takže využívame vyšívacie bavlnky. Tejto technike sa venujem už 30 rokov. Ma veľmi oslovila a venujem sa jej dodnes. Je to ťažké, dlho to trvá? Momentálne už tá rutina vlastne sa prejaví na tom, že vlastne kraslica už netrvá tak dlho ako kedysi. Volá, kedy na samých začiatkoch trvalo vyššie hodiny. Ale už vlastne tá technika je taká zautomatizovaná, tak to už pomaly ide samo. Zaujímavosťou na trhoch boli aj netradičné medovníčkové vajíčka. Pri ich výrobe takisto treba trpezlivosť a pevnú ruku. Igelitový sáček poleva, ťahať čiarky, bodky robiť. Oblúčiky, to je všetko. Jedno také vajíčko, ako dlho vám asi trvá vyzdobiť takouto technikou? 10 minút, 15. Tak rýchlo? To je rýchlo, len treba čakať, kým to zaschne, ale kreslí sa rýchlo. A majú ľudia záujem aj o takéto medovníkové vajíčka? Majú. Vy oslavujete Veľkú noc, pripravujete sa na ňu, máte kraslice pripravené všetko tak, ako má byť? Áno, áno. Aj po kresťanskej stránke, aj po takej... Všetko, ako sa patrí. A zvyknite si teda aj na trhoch dokúpiť nejaké kraslice? Alebo... Pravda, že. Akurát som teraz prišla, že si niečo kúpim. Viete čo, ja do mesta nechodím absolútne, ale teda niečo kúpim, pozriem sa. Vy si doma zdobíte kraslice, alebo takto tiež na trhoch? Chodím na Veľkú noc vždy, preč. Čiže neoslavujete nejakú Veľkú noc? Absolútne nie. Čo vás tu teraz zaujalo? Levandulové vrecuška do skrine. Hoci bolo na prievidských veľkonočných trhoch stánkov málo, výber bol naozaj pestrý.